Takže dneska sme na proteste proti ACTA. Treba povedať, že určite je potrebné chrániť autorské práva a ľudia, ktorí niečo vytvoria, by mali mať za to jednak zaplatené a jednak by im to nikto nemal kradnúť. Zároveň ale treba povedať to, že internet je úplne nový druh média a nemôžeme ho upravovať zákonmi, ktoré upravovali doterajšie mediálne prostredie. Treba skôr vytvárať nejaké nástroje, ktoré sa budú prispôsobovať tomu, ako sa ľudia na internete správajú. A už vôbec netreba čokoľvek nové presadzovať nedemokratickými spôsobmi, lebo potom len spochybňujeme snahu kohokoľvek niečo vyriešiť a skôr to vyzerá ako pretlačanie lobistických záujmov tých silnejších, ktorí aj na internete chcú všetko ovládnuť a chcú akékoľvek slobodné správanie sa stopnúť alebo mu výrazne zamedziť. Dnes hovoríme nie ACTA, hovoríme áno ochrane diel, áno ochrane práv, ale hovoríme, že to treba spraviť demokraticky a treba to urobiť ľuďom na očiach, aby sa to dalo pripomienkovať, aby sa to dalo meniť a aby to v konečnom dôsledku slúžilo všetkým.